A vápnik sa nachádza v ktorých potravinách?
umrzesz. A potom môžeš dostať jednu zákernú, skutočne nechutnú chorobu, ktorá sa začína na O a súvisí s tým trekaním toho vrátnika z kostiček. Ako sa moji volá táto choroba? Je tu niekto, kto vie choroba na O? Viete, kričte. Osteoporóza. Osteoporóza, presne. Máš ju. Osteoporóza je len zákerná choroba. Keď ty si myslíš, že ty máš perfektnú kostru, ale jedného dňa kráčaš po ulici a tebe rúbne v tomto chlebíku, najmä žen sa to týka, tebe rúbne v tomto chlebíku, ty letíš k zemi, tam zavidla teba, ale ty ležíš, ostaneš tam a nikto ťa nezodvihne. Bože, ja kupujem. Osteoporóza, to dokáže. A jedného dňa, ty to netušíš, ty sa chceš ponáhľať na vlak, ako ja o chvíľu do Bratislavy cestujem. Takže ty netušíš, ty bežíš, ty utekáš. Ale ako ty môžeš na tých nohách behať? Ty už vyprhá ten vápnik, ty už máš bez toho postele také prázdne dierka, tie stienky nesmíš. Ty sa nemôžeš udržať na tým nohách. Ty musíš niečo robiť. Ale takto, priateľa, ide o to, abychom sme si uvedomili, že skôr, než budeme bežať na ten vlak, daj si na cestu trojholník smiatý. Lyžičku jogurtu. Nevládni ma, nešpácuj, nebuď naivná a tvrdohlava. Marci, ať vám nechytne barák!
Já vím moc dobře, protože jsem platila, jak jsem hazela na svět. Strom mamu, tak jí to má. A dívej se na ty hvězdy, co nádherné. A jak bude to jedna z nich? Ne, to letí ve země. Vole. Říkám, že konečně dávno